Vítajte pri predvolebnom Na telo plus, tentoraz o reformách a ekonomike. Našimi hostiami sú podpredseda Progresívneho Slovenska Michal Truban. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Ex-premiér a šéf Modrých Mikuláš Dzurinda. Ďakujem pekne, dobrý deň. A bývalý minister zdravotníctva a dnes expert na ekonomiku strany Hlas Tomáš Drucker. Dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem všetkým. Pani, ako som už spomínal, bude to o tých reformách, ekonomike. A začneme tým najhorším a najťažším. A to je nepríjemná otázka nášho dlhu. Aj aktuálny prieskum pre Na telo ukázal, že 47% občanov sa obáva, že ten dlh je už príliš vysoký a že najbližšia vláda s tým bude musieť niečo robiť. A toto aktuálne hovorí rozpočtová rada. Sa ten dlh veľmi rýchlo dostáva k úrovniam, ktoré sú už absolútne neudržateľné a naozaj už nemáme veľa rokov na nápravu. Pani, v akom sme podľa vás stave? Dosiahli sme nejaký bod zlomu a naozaj, keď niečo rýchlo neurobíme, tak bude to veľmi bolieť o pár rokov? Kto chce začať? Môžem aj. Ja si myslím, že sme dosiahli ten bod zlomu a jedna pozitívna vec na tom je, že vlastne všetci odborníci a dokonca teraz už keď sledujete aj tie predvolebné diskusie, takmer všetci politici sa zhodujú na tom, že tie financie sú v zlom stave. Dokonca aj tradične také sociálne strany, ktoré vždy nemali problém zadlžovať krajinu, teraz hovoria, že treba byť opatrný a treba sa prihlásiť minimálne aspoň k tým výdavkovým limitom. Takže to je podľa mňa bod zlomu, keď už naozaj, že všetci politici, celé spektrum rozpráva o tom, že treba to riešiť. Potom otázka sú, že ako to riešiť. O tom sa môžeme baviť, ale teda tá definícia je podľa vás takáto. Treba povedať, že nie všetci politici. Igor Matovič hovorí, že vynikajúco spravoval verejné financie. A treba povedať, že aj v tom prieskume sa prejavilo, že voliči Oľano ich vnímajú vo oveľa lepšom stave. Ja som bol na veľmi veľa debat. Áno, vždy sa nájdú niektoré výroky. Aj pán Pellegrini napríklad hovoril, že on sa nebude riadiť rozpočtom. Že to je niečo, keď povie, ja neviem, človek, ktorý skáče zo stromov, lieta, že sa nebude riadiť gravitáciou. Sú takéto výroky, ale keď si všeobecne pozriete na tie debaty, aj pri politických debatách, tak takmer každý to uznáva a snažia sa akože rozprávať, ako to urobiť ináč. Čo podľa mňa je jediná, ale je tá dobrá správa, že aspoň takto je tá debata. Že nech tá vláda potom bude akákoľvek, zdá sa, že je veľká pravdepodobnosť, že sa bude k tomu staviať zodpovednejšie. Pán Drucker? V krátkosti, ak dovolíte, ten rozpočet ja považujem aj s ľuďmi, s ktorými debatujeme o tom, v skutočnosti za horší, ako aj dnes rozpočtová rada pre zodpovednosť ukazuje, pretože keď sa pozrieme na povahu toho, ako to je, sú tam veci, ktoré sa budú opakovať, ktoré nás zadlžujú oveľa viac, ako sme očakávali. To znamená, môžeme hovoriť o najhoršom stave, by som povedal, stavu verejných financií. A zodpovednosť za to má práve Igor Matovič ako minister financií a predtým ako premiér. A môžeme ísť do detailov, budem rád o tom hovoriť prečo. A čo sa týka čo s tým, a o čom hovorí aj predseda Peter Pellegrini, hovoríme o tom, že proste nemôžeme sa preškrtať do chudoby, pretože aj z pohľadu stavu ekonomiky si nemôžeme dovoliť udusiť ešte viacej. A naopak tvrdíme, že šanca je cez investície. Či už využiť to, čo máme, ako sa hovorí, k ruke, eurofondy a plán obnovy. O tej rýchlosti a spôsobe sa môžeme baviť za chvíľočku. Ešte taká tá základná diagnóza pána Dzurindu. No viete, problém nie je ani samotná výška toho dlhu. Sú krajiny, ktoré sú zadlženejšie, pokiaľ ide o výšku deficitu verejných financií voči HDP, ale ide o udržateľnosť. Všetci vieme, že tohoto roku to hrozí naozaj katastrofou, pretože podľa posledných prognóz by to malo skončiť deficitom 6,85%, čo je zhruba 7 miliard eur. Druhý kľúčový prvok sa volá riziková prirážka a peniaze, za ktoré si požičiavame, a výhľad hovorí, že si budeme požičiavať, aby sme vládali obhospodarovať tento dlh. A to je druhá veľmi zlá správa. Zdá sa, že úrokové miery budú rásť aj v Frankfurte, aj na Slovensku, aj v okolitých krajinách, čo bude samozrejme okrem iných faktorov ešte tlačiť na zvyšovanie týchto spredov alebo rizikových prirážok. A tu je kľúčový problém Slovenskej republiky. Dôveryhodnosť, ochota, deklarácia ochoty, že budeme prijímať opatrenia, ktoré povedú k stabilizácii, alebo či budeme naozaj robiť to, čo sleduje na témer všetkých billboardoch, keď chodím po Slovensku. Lacnejšiu elektrínu, lacnejšie energie, modré z neba, každému viacej. No, prosto, to sú dva svety. O tom sa ešte môžeme porozprávať. Aká je vaša predstava
míňania peňazí, ale teda poďme pokračovať v tom, čo ste vy začali. Rozpočtová rada naozaj avizuje, že v priebehu 5 rokov, teda ak zásadne s tým niečo neurobíme, tak môžeme mať veľký problém si požičať bežne na trhoch. Ale teda líder prieskumov Robert Fico hovorí, že deficit rozpočtu chce znižovať maximálne rýchlosťou 0,5% HDP ročne, keďže rýchlejšie to podľa neho nie je pre ľudí únosné. Každé 1% zníženia deficitu sú škrty vo výške 1,1 miliardy eur. Pani, škrtnúť 500 miliónov, to naozaj nie je veľmi populárne, škrtnúť miliardu ešte menej. Takže povedzte nám, aký je váš prístup, čo najbližší rok, dva s tým urobiť? Kto začne? Tak tentokrát, ak dovolíte, budeme pokračovať v poradí. Jedno je isté, že konsolidovať je treba. A my tu môžeme stráviť celé hodiny, či sa budeme konsolidovať 0,5% alebo 0,75%. Ale treba spomenúť aj ďalšie opatrenia, ktoré sú k dispozícii. Toto nie je všeliek. Maximálne kľúčovým opatrením podľa môjho názoru je sa pričiniť o to, aby ten koláč začal rásť. O tomto sa môžeme baviť, ako spôsobiť väčší ekonomický rást a podobne, ale ide o to, že pán Drucker spomenul, že nemôžeme sa teda preškrtať k... No, tam som mieril, lebo chcel som zjasniť. Ide o to, že čo si trúfnete povedať, že treba urobiť a akým tempom je teda možné ísť tak, aby to v podstate Slovensku neškodilo a zároveň malo to efekt nejaký. Ja za seba v prvom kroku poviem, že sa chceme vrátiť k rovnej dani, znížiť odvody a vytvoriť o mnoho priateľskejšie podnikateľské prostredie, aby ten koláč 1% dnes sa začal zväčšovať. Áno. Čiže budúci rok, ak toto urobíte, tak nám ubudne z toho koláča pán stovky miliónov, možno vyše miliarda. Pán Kovačiš, takto ma strašila pani Šmegnerová, keď sme zavádzali rovnú daň. Už v prvom roku boli vyššie výnosy. Už v prvom roku. Nie je to pravda, čo ste povedali. A máme to empirické. Budúcoročný rozpočet je asi podstatný, čiže ten budúcoročný rozpočet, ten si predstavujete ako? Lebo v prípade, že by ste sa dostali teda do parlamentu, do vlády, tak bude ho treba schváliť. No veď, ale voľby sú 39. to už rozpočet bude hotový a... Takže budúci rok bežať s tým, čo pripraví táto vláda. Zrejme budeme musieť, ale zároveň vieme pripraviť opatrenia také v priebehu roku 2024, ktoré som uviedol. Na Drucker, zlepšenie podnikateľského prostredia. Ostaňme, prosím, naozaj pri tom škrtaní, napriek tomu, že pre politikov to nie je príjemná téma. Takže aká je tá vaša konkrétna predstava a je v podstate identická s Robertom Ficom maximálne tempom 0,5% ročne HDP? Nie, myslím si, že to je veľké zjednodušenie, o čom tu hovoríme, 0,5% 7%, alebo teda 0,71% HDP. Naozaj treba začať niekde chápať, ako tá ekonomika vyzerá naša. Je iná, ako bola v 98. Sme viac orientovaní na vnútornú spotrebu. To znamená, že ak by sme dnes udusili tú spotrebu škrtaní, máte dneska reálny prepad miest o 2%. Štruktúra tej spotreby sa mení. My si to nemôžeme dovoliť. Nielen preto, že sa preškrtáme do chudoby, ale ju ešte viac spomalíme z hľadiska rastu. To, čo nás ťahá v exporte a vývoze, sú predovšetkým Nemecko a Česko. Pozrime sa, sú v totálnej stagnácii. My si to proste nemôžeme dovoliť. Ale to podstatné, že tu vôbec nie je požiadavka na to, aby sme budúci rok uškrtali 500 miliónov. Tu je, a tu sa prikloním k tomu, čo povedal Mikuláš Dzurinda, my sa musíme pozerať na udržateľnosť. To od nás očakávajú investori, keď nám budú peniaze dávať, keď budú chcieť investovať. Či máme jasno v tom, ako bude vyzerať naše hospodárstvo a ekonomika. Pretože nám starne populácia, vypadávajú nám tu 100 000 ľudí v priebehu 10 rokov a ďalších z toho produktívneho života a musíme rozmýšľať nad tým, čo ideme ponúknuť. A Európska komisia od nás bude chcieť tzv. Strednodobý výhľad. A to máme ponúknuť. My sa nemáme baviť o rozpočte na rok 2024. Všeobecnú odbornú debatu, to tak znamená, si povedzme, že čo by tam malo byť napísané. To, čo potrebujeme dnes urobiť je, opakujem, máte sledovať peniaze. Najlepšie peniaze, ktoré máme k ruke, ako to hovorím, je plán obnovy a eurofondy. Minulý rok sme nevyčerpali 1,9 miliardy. V tomto roku môžeme vyčerpať 7 miliard. To sú peniaze, ktoré majú, ja neviem, poviem, že 80% vplyv na rast HDP. K tomu sa máme venovať. Máme zefektívniť štátnu správu primárne. Máme nastaviť stabilitu domáceho prostredia práve preto, aby investor dneska, ktorý sa obáva, či si niečo kúpim, zainvestujem do zvyšovania produktivity práce alebo nie. Toto musíme robiť. My nepotrebujeme zoškrtať 500 miliónov dnes na sociálnych výdavkoch v roku 2024. A určite by to bola zlá cesta. Áno, musíme sa pozerať na konsolidáciu, na štruktúru tých výdavkov v priebehu následujúcich rokov. Ale v roku 2025 máme zefektívniť štát, aby sme čerpali peniaze, ktoré k dispozícii máme, ktoré nás môžu potiahnuť a ktoré samozrejme budú mať obrovský vplyv aj na rast, aj na znižovanie deficitu. Netreba škrtať?
Ja som vlastne teraz celú dobu rozmýšľal, že musím zobrať naspäť ten svoj prvý výrok, že už je tu ten, prišiel ten zlom, keď už všetci rozprávajú o tom, že to treba škrtať, lebo na tých odborných debatách o tom sa aj rozpráva. A reálne, že bez toho to proste nepôjde, ale treba to robiť pekne, pomaly, 0,5% ročne je úplne v poriadku. Ja možno poviem, ako sa my k tomu staviame v progresívnom Slovensku. Určite sa budeme baviť aj o tej rastovej časti. A tam sa môžeme debatovať, ako to najlepšie urobiť. Ale jednoznačne tá minulá vláda, aj tie vlády predtým robili niekoľko problémov, ktoré dostali tie naše financie do tohto štádia. To je to, že napríklad peniaze rozhadovali plošne. Jedným z princípov v progresívnom Slovensku je, že my sa snažíme tie peniaze dávať adresne. Tým, čo ich najviac potrebujú a nie tým, čo ich nepotrebujú. Tí, čo ich niektorí nepotrebujú, tak tých presne treba podporovať ekonomicky. Ďalšia vec je, kde sa dá veľmi veľa ušetriť alebo robiť ešte efektívnejšie spravovať náš štát, je viac počúvať odborníkov, posilniť jednotky UHP na rôznych ministerstvách, pristupovať ku každým opatreniam, politikám, investíciám efektívnejšie s počúvaním odborníkov, takto naozaj urobiť funkčný, dobrý, ekonomický, dlhodobo udržateľný štát. Čo sa mýli pán Drucker, keď hovorí, že sa z toho preinvestujeme, z toho dlhu? Pozrite sa, eurofondy, vždy, však nemusím to tu vysvetľovať, za každým nejaká ekonomika, či je to firemná, či je to štátna, sa skladá z dvoch vecí, z nejakých výdavkov a príjmov. Je úplne jasné, aj politici všetci radi rozprávajú o tých príjmoch a budeme sa tu o tom aj baviť, lebo je to strašne dôležité. Našu ekonomiku treba naštartovať. My sami v Progresívnom Slovensku sme predstavili obrovský a dobre detailný program o podpore podnikania. Ale podľa mňa treba sa zároveň rozprávať o tom, že aj tú druhú stranu treba nejako riešiť. Nemôžeme pokračovať politikami, aká tu bola doteraz, že pred voľbami pol roka poslanci Michal Šimečka už avizoval, že ten Matovičov projekt teda podpory rodiny chce nejakým spôsobom zoškrtať pre bohatších ľudí. Len musíme dať slovo aj ostatným iba pánom. Iba poslednú, že to, čo sa snažím povedať, je, že nemôže pokračovať politika, ktorá tu bola teraz, že poslanci si v parlamente schváľujú iba čisto populistické... Skúsme reagovať na túto konkrétnu vec, lebo to je naozaj niečo, čo sme tu rok a pol riešili. Prorodinná politika, akým spôsobom teda je to, alebo nie je to efektívne zacielené. Treba s tým niečo urobiť, pán Drucker? Pán Truban, aby som zareagoval na to, čo hovoríte, vôbec tu nie je debata o tom, že ideme rozhadzovať peniaze. Debata je tu o tom, či škrtanie, technokratické škrtanie v budúcom roku pomôže alebo uškodí ekonomike. O tom je debata. A keď hovoríte, že idete 500 miliónov ušetriť, tak buďte konkrétni a povedzte, lebo to je pekné povedať, že adresne, ale veď povedzte, ktorom opatrení. Ak dovolíte, toto je júlová prognóza rozpočtovej rady pre rozpočtovú zodpovednosť. A keď sa pozriete, aký vplyv výdavkov, to znamená ďalšie vplyvy, ktoré v rozpočet vôbec nerátal, tak tam máte za 2 miliardy štrukturálnych, teda cyklických vecí. Výpadok daní z príjmu, fyzických osôb, výpadky daní z pridanej hodnoty. Ak vy dneska začnete škrtať na domácnostiach, tak tam budeme ešte väčšie výdavky. Máte tu nedofinancované zdravotníctvo. Áno, súhlasím, sú tu niektoré veci, na ktoré sa ako štruktúru výdavkov môžeme pozrieť. Iba hovorím, že preškrtanie dneska a rozprávať ľuďom, že tu v budúcom roku rýchlo musíme 500 miliónov, tak buďte konkrétne a povedzte v čom. Znova, v tomto sa však zhodneme, ako sme sa zhodli aj v tom raste. Nikto tu nehovorí o rýchlom škrtaní, ale treba o tom proste rozprávať, že pekne, pomaly, postupne treba naše financie dostať pod kontrolu, pretože aj to, že náš štát neskrachuje, je záruka sociálnej dlhodobo udržateľného bezpečného štátu. Keď sa budeme správať nezodpovedne a populisticky, zhodneme sa, každý rozpráva svojimi slovami. Otázka, pán Zurinda, chcete to ešte uzavrieť? No, ešte by som možno otvoril tretí rozmer témy, ktorá súvisí. Ja sa hlásim ku konsolidácii, aby bolo to úplne jasné. Podobne ako niektorí kolegovia hovorili, alebo obaja, že teda by bola adresná rozumná. Ale neotvorili sme ešte tretí rozmer, ktorý tu k dispozícii je, a to sú efektívne investície. My máme obrovský investičný dlh. V Lani sa neinvestovalo. My sme nevyčerpali ani zo štátneho rozpočtu. To ste mi nahrali. Tak poďme to ešte posunúť a uzavrieť túto tému a potom sa posunieme zase k daniam. Témou investovania. A Andrej Danko otvoril opäť svoju tému. Treba si požičať miliardy, aby sme vedeli investovať. Poďme sa pozrieť na to, čo povedal. V prvom rade si požičajme teraz v najbližšej vláde adresne na výstavbu diaľnic a minimálne by to malo byť 10 miliard eur. Čo hovoríte na tieto úvahy? Lebo ono to znie tak populárne, rýchlo si požičiame, rýchlo to postavíme a potom už budeme len žať výsledky toho, že všade máme diaľnica. Nemám šancu strať. Ja, ak dovolíte, ešte raz. Máme tu plán obnovy
a eurofondy. Minulý rok sme nevyčerpali 1,9 miliardy. A k tomu dáme príspevok súkromného sektora, spolufinancovania, sme niekde zhruba 4 miliardy. Ste mohli mať 4 miliardy k HDP, tak nech plus minus 3% rast. V tomto roku máme vyčerpať 7,7 miliardy, zhruba sme na 1,6. Ak nezefektívníme štát, aj tam musíme hovoriť o produktivite, ktorý má, a teraz poviem, skoro peniaze, že darované, to sú ešte není peniaze, ktoré si potrebujeme požičiavať. A tieto peniaze máme adresne dávať tam, ktoré nám budú tvoriť budúci rast, budúcu hodnotu. A súhlasím s tým, čo tu bolo, že tu máme ďalšiu na diaľnice už eurofondov veľa nemáme. Tak len reakcia, čo si myslíte o tomto? Ja, ako keď budeme mať NATO, to môžeme dovoliť, ale momentálne si musíme požičať 10 miliard len na prefinancovanie súčasného stavu. V budúcom roku je to 10 miliard. A ešte, čo tu bolo možno zmienené, tak nakrátko, to není iba o tom, že si musíme požičiavať. Ak nám zhoršia ratingy, ak nám zahraničné trhy neuveria, že máme jasno v tom, ako tú ekonomiku ideme postaviť, nie na budúci rok, na 10 rokov s nejakým ohľadom, tak sa nám môžu znížiť cena peňazí. Ak by sme si začali požičiavať za to, za čo si Orbán požičiava v Maďarsku, tak za 2 roky nás ešte ani len o cen viac nepožičiame a už nás to bude stať 1 miliardu naviac. Preto je to dôležité rozprávať rozumne, nie takéto som typy kecov. Som ti prenechal populárnu tému. Ale hovoríš dobre. Ja by som k tomu dodal len jednu ďalšiu vec, že nemusíme hovoriť o diaľniciach iba. Podľa mňa pán Danko to trošku preháňa a zjednodušuje to. My sme nevyčerpali ani zo štátneho rozpočtu investičné prostriedky, ale mali by sme hovoriť aj o iných efektívnych investíciách. To je hrúza. Teraz 2 mesiace behám po Slovensku a počúvam na strednom Slovensku v Banskobystrickom kraji, koľko dedí nemá vodovod. My máme obrovský investičný dlh v našich regiónoch. Choďte do Košického kraja. Nemusíme hovoriť, ale nemali by sme hovoriť len o diaľniciach, hoci samozrejme je to dôležité, ale mali by sme hovoriť o cestách druhej, tretej triedy, o železniciach, o vodovodoch, o kanalizáciách. To sú efektívne investície. Pán Truban. Absolútne súhlasím s tým, čo tu bolo povedané. A nevieme minúť peniaze, ktoré máme a netreba si zatiaľ v tejto štádiu vôbec požičiavať. Ale možno by som aj, ak dovolíte, alebo povedal plynulo, že ako tú ekonomiku nakopnúť. A pretože to bude asi taká najväčšia... Pani, hnedíme na daňa reformy, na vaše predstavy o tom, akým spôsobom nastaviť celý ten daňový mix, ale chcete ešte k tomuto niečo dodať? Chcel som potom k tomu. Dobre, daňovému, ktorý... tak poďme od pána Danka teda k vašim predstavám. Vy sa, pán Zurinda, v programe vlastne priam predháňate s Progresívnym Slovenskom, ako znížiť daňové a odvodové zaťaženie práce. Oni to píšu ako cieľ, vy ste dali rovno číslo, hovoríte, ambíciou je znížiť odvodové zaťaženie o 10 percentuálnych bodov. Čiže ak tomu dobre rozumiem, zarobíme 10 eur a o 1 euro viac nám ostane. To znie ako veľký balík peňazí, ktorý opäť bude vypadávať zo štátneho rozpočtu. Koľko by to stalo? Viete čo, na kalkulácie je treba mať viacej času konkrétne. Ale... Napísali ste si to do programu, no, ako pomerne výrazný bod. Tak ako aj 19%, a takisto keď boli kalkulácie, tak iná mala kalkulácie pani Šmegnerová, iné kalkulácie mal Ivan Mikloš. K tomu mierim, že kalkulácie sú ošemetná vec, pretože nevieme odmerať, akým spôsobom to prispieje k vyššej investičnej, pracovnej a inej aktivite. Toto nevieme dosť dobre odmerať. Ale to, čo vieme, máme vlastnú skúsenosť. Ja som strávil celé týždne veľmi vášnivých diskusí, poviem to slušne, medzi pani ministerkou Šmegnerovou, SDL na jednej strane, pánom Miklošom, Vladimírom Tvároškom, Martinom Brunskom na strane druhej, alebo aj niektorými ľuďmi zo strany maďarskej koalície. Pán predseda, vy ste si toto konkrétne napísali do programu a viete, keď to opisujete takto, tak teoreticky môžeme vymyslieť ekonomické perpetuum mobile. Čím viac necháme ľuďom, tak tým viac zarobí štátny rozpočet a ide o to, že akým spôsobom ste si to naplánovali, lebo konkrétne aj hovoríte, že to chcete vybrať napríklad zdanením majetku a škodlivej spotreby na životnom prostredí a zdraví ľudí, čiže predpokladám, že nielen zo sladených nápojov, to budú nejaké väčšie peniaze, napríklad, čo máme platiť za nehnuteľnosti. Takže skúste nám predpovedať konkrétnu predstavu, že čo teda idete dať a čo chcete zobrať. Tak toto nemôže, pán Kovačiš, funguje, lebo potrebujem, dáte mi pol hodiny? A budeme sa rozprávať o jednotlivých položkách? Lebo keby sme sa mali baviť o reformách, tak je to na 10 hodín u každého jedného. Ale vidíte, tak ide o to, aby sme viac povedali z vášho programu. Ja vám poviem finále. Veď ja som zodpovedný človek, pán Kovačiš. Ja som túto krajinu ťahal z iných šalamastík v 98. Netvárme sa, že ja som nejaký hazardér. Moja odpoveď na vaše otázky, takéto čiastkové, je, že bude to v najhoršom prípade príjmovo neutrálne.
A nehanbím sa povedať, že celý môj život je o tom, že vždy som dôveroval znižovaniu priamych daní a keď chýbalo, tak sme sa nerozpakovali z daní dane spotrebné alebo nepriame. Keď majú ľudia peniaze na to, aby prefajčili, prepili, prejazdili na energiách, ak bude chýbať, aby to bolo neutrálne príjmovo, a to ste presne odčítali z našho programu, tak radšej zaťažme spotrebu. Pán Truban, prečo ste taký malo odvážny a tiež si nedáte, že 10% napríklad znížite odvodové zaťaženie? Pretože k tomu pristupujeme zodpovedne. Jeden z ďalších tých takých našich pilierov alebo prístupov k verejným financiám je, že sa na ne pozeráme aj flexibilne a v čase. Preto iná situácia vie byť teraz. O pol roka iné zdanenie práce môže byť teraz. Iné môže byť o rok, o dva, ekonomika sa vie posunúť, môžu znova prísť rôzne krízy. Preto podľa mňa je nezodpovedné, neviem, pár mesiacov pred rozpočtom, pred voľbami rozprávať úplne konkrétne čísla, pretože to sú len politické sľuby. Keď pritlačíte tú druhú stranu, z čoho sa to ide vykryť, tak samozrejme nedokáže odpovedať, pretože na to nie je odpoveď, pretože naozaj sú to veľké čísla. A preto v konkrétnom okamihu, keď bude nejaká konkrétna vláda nastavovať tieto opatrenia, tak či to bude 10%, či to budú 2-3%, treba to nastaviť s množstvom ďalších parametrov. Ja len jedna poznámka, pán Truban, je to zodpovedné. Nikto v tejto krajine neniesol takú ťarchu zodpovednosti a nevysporiadal sa s ňou tak dôstojne ako ja. Keď hovoríme miestami, pán Kovačič, tam nie je milión tých čísel, ale niekedy tá symbolika má svoju váhu. A my sme presne toto chceli tými dvoma číslami povedať. Máme veľmi dobré skúsenosti s tým, keď sa zníži cena práce, aby sa ľuďom oplatilo pracovať. A sme dokázali aj v minulosti, a to bolo iné kafe, keď nosila mi ministerka financií faktúry, ktoré neboli uhradené nie pol roka, ale rok. Napriek tomu sme znižovali dane. Napriek tomu sme sa z toho vyhrabali. Ako sa stalo zo Slovenska to, že to bol ekonomický tiger? Lebo sme mali odvahu urobiť to. To nie je populizmus, pán Truban, to nie je nezodpovedné. To je práve istá odvaha, s istou dôverou urobiť ekonomické kroky, ktoré tú ekonomiku naštartujú. Však to sa samo neurobí. Dobre, pani, ja nechcem z toho robiť hyperodbornú debatu, ale fakt je, že tieto veci súvisia. Pán Drucker napríklad hovorí, že musíme Európskej únii a celkovo trhom dať nejakú informáciu o tom, že máme dlhodobú udržateľnosť. Napríklad toto nám veľmi komplikuje dlhodobú udržateľnosť dôchodkov, keď tak výrazne znížime zaťaženie práce. Vôbec nekomplikuje. Sú krajiny, ktoré išli ešte nižšie pri uvoľňovaní zaťaženia práce. A zase majú len dobré skúsenosti. Írsko, niektoré iné. To nie je pravda, pán Kovačič. To je šablónka stará, ktorá nemusí vôbec platiť. A moja životná skúsenosť, pán Kovačič, tu nerozprávate s teoretikom. Ja som to preskákal. To funguje. Mojou úlohou je vás konfrontovať s názormi odborníkov. Pán Drucker, počúvame, čo hovoríte na nápad pána Dzurindu, že znížime daňové a odvodové zaťaženie o 10% a pomôže to naštartovať ekonomiku a celkovo príjmy. My sme v hlase povedali jednoznačne, že najprv, použijem až trošku flosku i dne, potrebujem urobiť domácu úlohu a tým je zefektívniť štát. Potom môžeme ako politici hovoriť o nejakom zmene celkového zvyšovania. Pokojne to rozvíjte vašim pohľadom, ale skúste reagovať na to, čo páni povedali. To znamená, že ja absolútne si myslím, že v dnešná doba a to, čo nás doviedlo do tejto situácie, je to samozrejme podkapitalizácia. To znamená, že my produkujeme oveľa menej z každého investovaného eura. Zároveň je to nižšia produktivita práce. Výpadok obrovskej pracovnej sily. My potrebujeme dnes naštartovať ekonomiku cez adresné investičné stimuly, ktoré idú do prorastových... Obe tie strany chcú znížiť odvodové zaťaženie, lebo v tom vidia recept. Takže ako ja vidíte, že vy? Dnes na to nie je priestor. Naozaj si nemyslím, že na to je priestor. Môžeme hovoriť o nejakej zmene štruktúry daní, ale najprv sa poďme orientovať opäť na to, čo môžeme urobiť. My potrebujeme naštartovať ekonomiku nie samoučelne, potrebujeme zvyšovať životnú úroveň, potrebujeme zabezpečiť, že na tie dôchodky, ktoré dneska vynakladáme, aj 13. dôchodok, že aj vy, aj ja, aj tu asi kolega Truban, Mikuláš Dzurinda už má na dôchodok dneska od nás, ale si istý? Áno, lebo pracujem, odvádzam. Ale na ten môj, pokiaľ nezačneme niečo robiť, nebude mať kto mne zaplatiť dôchodok, nehovoriac o našich detoch. To znamená ešte raz, potrebujeme mať jednoznačne predvídateľné prostredie. Čo sa týka cien energii, treba si uvedomiť, ako máme my a opäť hospodárstvo, my sa nemôžeme porovnávať s Českou republikou ani z pohľadu energetickej zaťaženosti. Ide o legislatívnu stabilitu, o verejné financie. To všetko musíme urobiť v prvom kroku, aby sa nebál súkromný investor
investovať. A spolu so štátom do prorastových opatrení. Takže ja som vám povedal, nie dneska sa zaoberať daňami. Urobme si domácu úlohu, zefektívnime procesy štátu, začneme investovať a použijeme peniaze, ktoré k dispozícii máme. Pán Kováčiš, hovoríte... svrbí mi ma jazyk. Pamätáte si, keď som sa stal premiérom, aká bola daň z príjmu? Naozaj som ju vtedy ešte neplatil. 42%. Viete, aká bola, keď som končil? 19%. Fungovalo to. A fungovať bude. Pán Drucker, vy hovoríte o tom, že musíme vyslať jasné signály o udržateľnosti a že budeme investovať a preinvestujeme sa teda nejakým spôsobom aj z toho na percentách HDP počítaného dlhu. Ale vy hovoríte napríklad v programe, že idete zaviesť plný 13. dôchodok. To napríklad, keď investori budú počuť, tak budú vidieť, že máme ďalšie náklady, ktoré budeme mať nielen o rok, o dva, ale aj opäť. Pozrite sa, ešte raz hovorím, musíme predstaviť úplne jasný plán. Ak nepredstavíme plán, tak napríklad dostaneme účet vo výške, povedzme, 1 miliardy zo zvýšených úrokov. Za 1 miliardu máte aj 13. 14. pomaly dôchodok. To znamená, ak sa budeme správať zodpovedne, máme šancu udržať sociálne služby. Hlas sociálna demokracia je sociálno-demokratická strana. A v jej centre, tak ako to deklarujeme, je človek. V tomto ponímaní robíme všetko, aby sme podriadili politiku štátu k človeku. Samozrejme, že bez ekonomického rastu, bez stability sa nedá zvyšovať životná úroveň. My si to uvedomujeme. To znamená, našim cieľom je v prvom rade zabezpečiť to, aby sme mali zdravé verejné financie, aby tu bol hospodársky rast, aby sa investície smerovalo do zvyšovania produktivity práce, lebo inak schudobnieme. To je pre nás najpodstatnejšie. Pani, máme na 13. dôchodok v plnej výške? Môžem ja vám predstaviť ten konkrétny jasný plán, ktorý pán Drucker hovorí. Povedzte nám, že či máme podľa vás na 13. dôchodok, keby ste napríklad s Hlasom chceli ísť do vlády, oni chcú 13. dôchodok v plnej výške. Ja si nebudem vyjadrovať. Myslím, že tá debata, kde to treba škrtať, aké sú udržateľné financie, tu bola. Ja vám chcem práve povedať, že konkrétne ako vieme naštartovať našu ekonomiku. Posledné kolečko, naozaj. Máme, nemáme? V tejto fáze. Aké sú financie, treba sa na to pozerať v rámci konsolidácie a uvidíme, čo tam bude, ale nemyslím si, že toto je tá cesta, ako slovenskú ekonomiku naštartovať, ako tu pritiahnuť investorov, ako by bol udržateľný. Pán Truban bol veľmi blízko, tak ja to dopoviem za ňo. No nemáme. Dobre, páni. Tak poďme teraz na vašu predstavu o reformách. Môžeme naozaj o tom sa baviť desiatky hodín, ale chcem vás poprosiť, aby ste nám povedali, ktorá je nejaká tá vaša srdcová reforma, na ktorú vy osobne chcete tlačiť v tom najbližšom volebnom období. Kto začne? Pán Zurinda. No tak ja som tú srdcovku povedal. Ja som z rodiny pravičiar, lebo moji rodičia boli chudobní učitelia a nemohli učiť, lebo chodili do kostola. Som videl, ako keď sa dá z malého platu našetriť a investovať. My to máme zapísané aj v preambule našich stanov, že nebudeme nikdy tendovať k tomu, aby sme si požičiavali a míňali, ale šetrili a investovali. Preto tá rovná daň, preto to zníženie odvodov. Ale to som už hovoril. Keď chcete niečo nové, ako ďalšiu a skutočnú srdcovku, poviem digitalizácia ekonomiky. Vyzeráme ako urundy burundy. Kopa papiera, kopa vyčkávania hodín, tak som si vybavoval niektoré doklady v štátnej správe, katastrofa. Mali by sme nasledovať Fínsko, mali by sme nasledovať Estónsko, mali by sme modernizovať štátnu správu, o mnoho vecí prenášať na počítače, ktoré dnes to dokážu urobiť. Nie len v štátnej správe, ale napríklad v zdravotníctve. Máme ohromný projekt aj v jednotlivých sektoroch. Teda jedným slovom, srdcovkou sa mi stáva digitalizácia ekonomiky. Pán Drucker, vy máte podľa Petra Pellegriniho mať na starosti nie zdravotníctvo, ale vyslovene implementáciu reforiem a starať sa o reformy. Tak možno začneme reakciou vás, keďže teda strana, v ktorej momentálne kandidujete, mala na starosti digitalizáciu Peter Pellegrini, pán Raši. Čo hovoríte na to, čo zatiaľ dokázala? V prvom rade, ak dovolíte, dali ste mi otázku, len chcem ešte zareagovať aj na tú a zodpoviem vám ju. Moja priorita je manažerské riadenie štátu. Bez toho, keď nebudete riadiť ľudí, nebudete vedieť riadiť nič, to znamená, to sa týka samozrejme aj projektov, či už digitalizácie, na zdravotníctve, na sociálnych veci a tak ďalej.
To, čo považujem, ja ani není ten akože nejaké heslo, že digitalizácia. Hovoríme o tom, ako zvyšovať produktivitu práce, ako inovovať, pretože máme menší a menší počet ľudí, ktorých máme v pracovnej sile a oni musia vyprodukovať v budúcom roku viac, ako vyprodukovali minulý rok, lebo máme viac požiadaviek na dôchodky, na zdravotnú starostlivosť. Inovácia to není vedecko-výskumná činnosť, to je ekonomická činnosť. To znamená, my máme robiť všetko preto, aby sme zvyšovali produktivitu práce. Na to máme niekoľko nástrojov. Digitalizácia je len jeden z nástrojov, ktorým k tomu dovedia. Ako hodnotíte zatiaľ výkon Hlasu v tejto oblasti? Ja viem hodnotiť výkon, ktorom som bol. Ja som neviem vám sledovať každý jeden z projektov, ktorý bežal. Ako sme na tom s digitalizáciou do volieb 2020? Ja vám viem povedať. Vaše hodnotenie, aby sme vedeli, aké je východisková pozícia vás. Konkrétne hovoril opäť. Viete, myslím si, že som človek, ktorý má výsledky. Po 10 rokoch som nasadil elektronické zdravie, elektronickú preskripciu, ktorá by som bol zvedavý, ako by ľudia sa dostali k svojim liekom počas covidu, keď boli zatvorené lekári. To isté môžem povedať o elektronických kolkoch. Dobre, možno konkrétna otázka a potom pokojne poďme k tomu, čo chcete vyrobiť. Čiže to, ako spravoval Peter Pellegrini a Richard Draši, prepáčte, len dokončím, spravoval digitalizáciu dobre? No mizerne. No, ale ja vám poviem, že musíte sa ma pýtať na konkrétne projekty. Nemám absolútny prehľad. Celková spokojnosť s tým, ako fungovalo Slovensko SK. Ale ja viem vám povedať za veci, o ktorých mám... Takisto som pôsobil v tejto oblasti v digitalizácii. Ja vám hovorím konkrétne výsledky. Konkrétne. Tak sa ma spýtajte na projekt, ja vám poviem. Aby sme vedeli, akú máte predstavu ďalej. Určite lepšie, ja vám takto poviem. Určite lepšie ako Veronika Remišová, ktorá nebola schopná urobiť nič, ktorá je asi najväčšou, by som povedal, lavicovou predstaviteľkou fungovania štátu, že si tu založila nejakú štátnu firmu, ktorá nevie doručiť nič. Tak určite stonásobne lepšie ako minulá vláda, ktorá v podstate nedokázala ani vyčerpať zdroje, ktoré sme k dispozícii mali. Pán Droban, obaja páni majú skúsenosť exekutívy. A prečo vy nezlyháte na tom, že sa nebudete ani vedieť zorientovať na ministerstvách za prvý rok, dva? Vrátim sa spätne k tej digitalizácii. A to je veľmi dôležité pre našu ekonomiku. V minulosti to bolo spravované veľmi zle a to nie je môj názor. Na to máme čísla. Existuje taký, že DESI index, kde aj Slovensko sa vôbec za posledných roky takmer nepohol dopredu. Ale vráťme sa naspäť na štartovaniu ekonomiky, pretože padlo to tu, že prečo je naša ekonomika zlá. Pretože máme nízku produktivitu práce. Preto máme nízke mzdy, preto máme slabé dôchodky. Prečo máme nízku produktivitu práce? Pretože naše firmy, podnikatelia nedokážu byť konkurencieschopní až tak zahraničným firmám. Prečo? Pretože ešte nezvládli digitálnu transformáciu, automatizáciu. A to, ako toto naštartovať, je ten cieľ, ako naštartovať naozajstnú ekonomiku, ako tu mať väčšie dôchodky, lepšie mzdy. No, a teraz, vy ste mali pána Hargaša, ktorý za vás kandiduje, bol u pani Veroniky Remišovej. A je pravda, že to skončilo rozkolom a výsledkami, ktoré poznáme všetci. Pán moderátor, sú dve rozdielne veci, digitalizácia štátnej správy a potom automatizácia, digitalizácia ekonomiky. To nepleďme, to sú úplne iné procesy. Ľudia to vnímajú ako celkovú digitalizáciu. Teraz sa trošku odbornejšie. Takže ja sa vás teraz opýtam na to, že pán Hargaš naďalej za vás kandiduje, má nejakú skúsenosť s pani Veronikou Remišovou. Ale podstatné, takže či progresívne Slovensko neskončí na tom, že bude mať zaujímavé plány, ale nebude v ich vedieť exekuovať? Tak určite nie, pretože ide vám povedať ten konkrétny plán, ako naštartovať to podnikateľské prostredie. A nie je to, že nejaký náš vymysel, môžeme sa pozrieť tu na vedľa do Čiech. Sú tam založené inovačné centra v spolupráci univerzity, štát, VUCčka, kde pomáhajú malým stredným firmám zvládať technologickú transformáciu, ukazujú im, ako na to zobrať know-how, a dokonca im pomáhajú s peniazmi, dávajú im expertom. A potom takéto firmy dokážu rásť desiatkami až stovkami percent na obrate, na kvalite, vedia mať lepších zamestnancov, viac platiť týmto zamestnancom. A teraz tá najlepšia čerešnička na torte, že to je zadarmo. Lebo tie peniaze máme z európskych fondov, z plánu obnovy máme vyčlených skoro 4 miliardy na zelenú digitálnu technologickú transformáciu. A keď toto pomôžeme na veľkej škále našim podnikom, teraz to možno sa robí pre jednu, pre dve firmy, ale keď to dokážeme urobiť na desiatkách, na stovkách firmám, tak naše firmy dokážu byť oveľa produktívnejšie. A teraz to znova, ešte poslednú, že to ja nemám, že ja síce 20 rokov som podnikateľ, založil som firmu na strednej škole, ale to nie je len z mojej hlavy. Som posledné x mesiacov, aj posledné 3 roky vlastne stretával s podnikateľmi, so zastupiteľmi z rôznych podnikateľských združení. Toto všetci hovorili. A ešte bola vždy taká dobrá debatka, a sa hovorilo, že keď vám chce vláda pomôcť, tak to sú že podnikateľovi to sú najhoršie slova, čo vám môže niekto povedať, že keď vláda povie, že prišiel som vám pomôcť. A keď sa tých podnikateľov spýtate, že dobre, vy dokážete tým nemeckým, zahraničným, českým firmám konkurovať,
keď vás necháme na pokoji, keď oni majú dotácie, majú toto know-how, celý tento ťažký digitálny technologický transfer vám pomáhajú robiť, že to bude tá lepšia cesta, každý vám povie, že nie. Že na to, aby sa naštartovala ekonomika, potrebuje... Nepadne to na realizácii? Nepadne to na realizácii. Ja osobne mám skúsenosti naozaj z množstva obrovských kopec projektov, aj takýchto inovatívnych, transformačných, kde sa robia proste technologické transformácie. Pani, otvoríme ešte jednu tému. Pán Drucker, pokojne reagujte, ale už ste každý dostali v tomto kole slovo. A chcem otvoriť vašu tému, lebo môžete potom reagovať. Máte jednu pomerne zásadnú vec, napísanú v programe, v tých základných bodoch. Citujem, strategické podniky späť do rúk štátu. Takže, aby sme si vedeli predstaviť, akým spôsobom to chcete realizovať, koľko to bude stáť a čo to má priniesť. Ak dovolíte, ešte v rýchlosti zareagujem a odpoviem. Môžeme takto hovoriť, pán Truban, ja s tým, ja to dokážem aj v zásade skoro podpísať, ale treba hovoriť konkrétne. Ja som naozaj sa venoval veľa, aj som navštívil Izrael niekoľkokrát v rámci inovácií. Aj v Londýne sme sa mal možnosť stretnúť s mnohými, by som povedal, ľudmi, aj networkingu. Ja tu hovorím o Brne, ja nehovorím o Izraeli. Lenže vidím tu aj prázdne budovy, ktoré sme už investovali do rôznych centier. Ako konkrétne, a to je to, že povedať, budeme spolupráca, bude sa to robiť. Čo sú tie konkrétne veci, ja poviem, ako chcete môžem? Ten stimul tak, na to, aby sa investovalo do tzv. Prorastových vecí, tak, aby teraz ten sektor išiel do zvyšovania produktu. Pán Zorinda, môžem iba na chvíľočku, lebo je to pokračovanie tej témy. Výborná otázka a že vám reálne môžem povedať konkrétne vedľa v Brne je Jihomoravské inovačné centrum, ktoré má dcérske spoločnosti, ktoré sú dotované aj z plánu obnovy s VUCčkami, s univerzitami, kde títo, môžete si pozrieť na webe, normálne robia priamo že poradenstvo pre malé stredné firmy, keď sa prihlásia, že chcú transformovať svoju ekonomiku, alebo v tej firme robiť nejakú automatizáciu, digitalizáciu. Sú tam priamo príklady, je tam napríklad príklad výrobnej firmy, ktorá vyrábala že krabice pre e-commerce, pre e-shopy. Vďaka tomu, že im pomohla táto firma, tak dokázali to robiť na mieru, prepojili si svoj IT systém, ERP systém s dodávaním. Pani, poďme od príkladu. A zrazu tá firma konkrétne ja budem stručnejší, alebo sa mi páči vždy dôraznanie, že konkrétne. No, viete, od zletných rečí by možno stačilo, keď sme sa dohodli, že treba Slovensko internetizovať. Vybaviť vysokorýchlostným internetom aj v prilahlých oblastiach, aj v prihraničných oblastiach. Lebo to nie je len o nejakých centrách vedecko-technických, neviem akých. Je to aj o vyrovnávaní regionálnych rozdielov. Je to aj o tom, aby aj z Prešova, z Vranova nad Topľou, alebo z Čadce, z okolitých regiónov, z Veľkého Krtiša, aby ľudia mohli pracovať, povedzme, efektívne. No a teraz poďme k tej téme, na ktorú som sa pýtal. Je to jedna z kľúčových vecí. Peter Pellegrini má k tomu videa, takže ako si to predstavujete? Čo sa týka akýchkoľvek investícií, ktoré budú produkovať budúci rast, má zmysel do takých investícií. Ak hovoríme o energetike, ak dovolíte, ale ja vám to... Toto by podpísal pán Truban, pán Zorinda a podľa mňa každý, koho stredíme na ulici. Nechajte ma dopovedať, ja vám za to zodpoviem a nebudem ani míňať veľa času. Druhý pokus s touto otázkou. A bola iná tá otázka, nie? Strategické podniky. Nie, ja som ste mi povedali, že môžem odpovedať, môžem reagovať. Potom ste ma stopli a teraz mi dávate znova. Zbytočne zabijame časom. Takže. Čo sa týka energetických podnikov. Slovenské hospodárstvo je naozaj mimoriadne energeticky náročné. Je. A ak chceme urobiť predvídateľnosť a stabilitu prostredia, ktoré bude práve následne môcť investovať a štát, a ja som presvedčený, že ten ekosystém má pomáhať vytvárať štát, lebo preto som sa pýtal konkrétne, bo na konci dňa tam je štát, ktorý pomáha prostredníctvom aj samosprávy. To znamená, že musí byť to, čo my voláme silný štát, ktorý dokáže nastaviť tie pravidlá a pomôcť napríklad s tým, že odmení napríklad vo odpočte dane všetkým tým, ktorí budú investovať do inovatívnosti. A pokiaľ nenastavíme, alebo inovatívnosti, zvyšovania produktivity práce, a pokiaľ ale preto podnikateľské prostredie nevieme garantovať stabilitu. A tú stabilitu v dnešnej dobe napríklad chceme garantovať aj tým, aby štát mal väčší vplyv napríklad nad energetickými spoločnosťami. A použijem ako aj príklad. Konkrétne? No s tým, že si kľudne požičiame na to, aby sme kúpili, opakujem, to není vec, aby sme kúpili, povedzme, podiely, ktoré môžeme kúpiť v Slovenskej elektrárne. Ak si zoberieme príklad Nemecka, Nemecko jednoznačne pohrozilo v čase energetickej krízy, že ak sa nedohodne s energetickými firmami, prijali na to zákon, tak ich vykúpia. Ja to nerozporujem, len máte tam jednu vetu, tak sa snažím, aby to ľudia pochopili. Vysvetliť a zároveň ale hovorím,
mňa toto konkrétne netrápi v pozícii deficitu. Áno, to nám vstupuje nejako do dlhu. Deficit je štrukturálna záležitosť. Ten má hovoriť o tom, či tá ekonomika je zdravá, alebo nie. Pán Dzurinda. Neurazíš sa? Uvidím podľa toho, čo povieš. Potemkin. Nie je to čistý Potemkin. V čom je to Potemkin? Konkrétne. Nebudú na to peniaze. V čom? A po druhé, Potemkin je to v tom, čo vidíme napríklad na bratislavskom letisku. To bolo vlastne zoštátnené. Prebehla privatizácia, bol kupec, prišiel Fico, vrátil to štátu. Aký je výsledok? Letisko je prázdne, nelieta sa, zateká na letisku. Neuraz sa. Ja sa tiež neurazím, som ešte nedokončil. Čiže toto považujem za typické predvolebné klišé, ktoré realizované nebude. Pretože na to peniaze nie sú. Pred chvíľou sme sa zhodli v prvej časti našej diskusie, kde všade ich budeme potrebovať. A hlavne na to nie je ani dôvod. Pamätáme si éru Jána Duckého. Pamätáme sa si éru, keď tieto monopoly patrili do rúk štátu, teda štátnych úradníkov, keď sa tam šafárilo, vykrádalo. Pamätáme si éru otca a syna Rezešovcov, ale hlavne teda symbolom pre mňa je Ján Ducký. Toto považujem za absolútne nereálne. A preto som si dovolil Robert Fico by spomenul, že pamätáme si éru privatizácie. Pána Trubana zareagovať, aby povedal svoju predstavu teda o tom, čo hovorí hlas. Ja by som spomenul, že ja si zase pamätám éru pána Pellegriniho a nepripadal mi ako silný premiér. A to bude asi tak všetko k tejto téme. Čo sa týka nákupu v podielov v strategických podnikoch? Treba dokázať byť v štáte, musia byť akože sebavedomí, dobrí ľudia, ktorí sa vedia rovnocene rozprávať aj s veľkými korporáciami, s veľkými firmami, treba ich dobre vedieť regulovať. Ja si nemyslím, že toto je cesta k nakopnutiu ekonomiky. Tu som jasne povedal, a tá cesta vychádza jednak z toho, čo vidíme v zahraničí, jednak čo hovoria samotní podnikatelia. Ja si dokonca ani nemyslím, že rovná daň 19% je teraz tá cesta k nakopnutiu. Máme aj my, akože zníženie za zdanenia práce je dôležité, to s pánom Dzurindom súhlasím. Ja keď som sa s hociakým podnikateľom rozprával, ani jeden, prekvapivo, nehovoril, že potrebuje menšiu napríklad daň z DPP alebo zo zisku. Že nikto to nevrol. Všetkým chýbajú ľudia, všetkým chýba nejaký kapitál na reinvestovanie. Na to sú tiež rôzne opatrenia aj v progresívnom Slovensku. A všetkým chýba technologická zadlženosť. My nedokážeme v našich firmách vyrábať rovnako efektívne s takou pridanou hodnotou ako v zahraničí. A teraz ten svet už, kde firmy aj pri ľuďoch, aj pri predaji produktov už nemajú konkurenciu len Slovensko, Česko. Už to európska konkurencia, už je tu svetová konkurencia. Toto, keď nezačneme dobiehať, môžu byť akékoľvek opatrenia, čokoľvek, vždy pomôžu, ten mix treba mať, ale základné, že treba normálne ten technologický dlh automatizovať. Je to obrovská príležitosť teraz v tomto období. Je to normálne, ako mal aj pán Dzurinda vtedy v 90. rokoch, obrovskú príležitosť, ktorú aj využil veľmi dobre pre Slovensko, že ju nakopol. Teraz je ďalšia taká obrovská vlna, svet sa mení, automatizácia, umelá inteligencia, toto všetko tu prichádza a my to musíme využiť. Nemôžeme zasa ostať, že nám ďalšia vlna ujde a už potom nás nikto nezachráni. Poďme ale k tým strategickým podnikom a naozaj to už definitívne uzavrime. Pán Mikuláš Dzurinda povedal, že je to nereálne, nebudú na to peniaze. Pán Drucker, je úplne isté, že pokiaľ bude Peter Pellegrini a hlas teda vo vláde, tak budeme končiť s tým, že bude vyšší podiel v slovenských elektrárniach zo strany štátu? Pán Kovačič, istá je smrť. Všetko ostatné isté nie je. Je to náš cieľ. Na 99%. Je to náš cieľ a dôvod ešte, ak môžem odpovedať Mikulášovi Dzurindovi, nemôžeme porovnávať letisko a teraz povieme energie alebo elektrárne, pretože letisko naozaj nie je tak dôležité pre slovenskú ekonomiku, ako sú dôležité stabilné ceny energií. Môžeme sa pozrieť na Francúzsko. Ak chceme robiť to, o čom hovoríme doteraz všetci traja, a teraz to spomenul aj pán Truban, že chceme pomôcť, aby investovali súkromní investori, my im musíme vytvoriť predvídateľné prostredie. Je to jeden z nástrojov štátu, ako pomáha podnikateľskému prostrediu mať lepšie podmienky preto, aby bol zaujímavé pre investície. Je to bohužiaľ jedna z vecí, ktorá proste, tak ako máme vytvorené dnes hospodárstvo, je pre nás aj veľmi, by som povedal, tým zlým faktorom v porovnaní s inými krajinami. No len odťahuješ. Neodťahujem, to znamená, že preto má zmysel, preto má zmysel investovať do toho, a keď sa bavíme o technike,
Tak nevzpomínajme SP. Pozrime sa na ČES, pozrime sa na burzu. Znajdeme, dneska sú riešenia na manažerskú kontrolu a riadenie. Už ste mali široký priestor k tejto vašej téme kľúčovej, takže snažili sme sa skôr dopracovať sa ku konkrétnej odpovedi. Pani, poďme ešte na záver k tomu, že teda je jasné, že musíte sa najprv dostať do vlády a mať teda patričnú silu vo voľbách. Pán Dzurinda, asi sa nebudete sporiť, že vy máte z týchto troch pánov teda k tomu najďalej. Tak sa chcem opýtať na to, aby sme si pripomenuli, čo ste sľubovali ešte začiatkom roka. Ak slovenskí liberáli a slovenskí konzervatívci umiernení, počiarkuje, umiernení, nenajdu cestu k sebe, je s touto krajinkou amen. Nie. Možno som povedal amen tma. Je mi veľmi... V každom prípade pravda, že chceli ste vytvoriť veľkú silu. Áno. Nepodarilo sa vám to. Ste okolo 2% momentálne. Tak či si trúfnete priznať, že to je jednoducho veľký neúspech? Priznávam, že sa mi nepodarilo zastaviť takú formáciu, o ktorej som sníval, na ktorej som rok pracoval. Áno, to sa mi nepodarilo. No, iné mať len 10% a iné mať 2%. Pán Kovači, ja som vašej otázke dokonale porozumel. Je mi nesmierne ľúto. Rok som sa trápil s kadehákmi, potom som sa trápil so stranou Spolu. Vytvorili sme modrú koalíciu. Nikto na zemegli nie je Copperfield. Nepodarilo sa mi to, pán Kovačič, ale ja to urobím. Dobre. Môžem ešte raz vám to povedať? To sa len oddialilo. Ja to urobím. No, máme to... voľby. To je pomerne zásadný termín. Ale aj 1. termín. Oktobra zvyknem hovorievať, aj mojim spolubojovníkom vyjde slnko. To vznikne, len trošku neskôr. Dobre, poďme sa pozrieť na hodnotenie vašej exkolegyne z SDKU, ktorá mimochodom na začiatku tej vašej ambícii tomu dosť fandila. Aktuálne ale hovorí toto. Naozaj neodhadol. Výtlak. Či si myslíte, že bude ignorovať prieskumy a proste pôjde do toho aj s tým rizikom, že bude vlastne brať tomu táboru, ktorý chcel pôvodne spájať? Obávam sa, že pôjde do toho rizika. Dobrý odhad? Ja si myslím, že ona ma pozná. Prosto dal som ruku na pluh. Vidíte veľmi dobre, pán Kovačič, že od stredu na pravo je fúga, ktoré ma desí. Tu neexistuje SDKU, tu neexistuje politická strana strihu Európskej ľudovej strany. Mám sa na toto vákuum bezmocne prizerať? Títo zostali ako kôl v plote. Kto tu bude vládnuť? Ja mám z toho hrôzu. Vy ste ale plánovali trošku niečo iné. No áno. V týchto voľbách... No nepodarilo sa. Doplním otázku, aby to bolo pochopené. V týchto voľbách urobiť nejakú zásadnú silu. Áno. Tak či nechcete urobiť to, že z týchto volieb nejako odstúpite v niekoho prospech a potom budete teda vytvárať ten váš projekt? Poraďte mi, v prospech koho? Ja sa vás pýtam. Pán Kovači, lebo vy ste niečo sľubovali. Ale nie to s pánom Šimečkom vás odfotil bulvár, tak bavili ste sa o tom? Pán Kovači, ale ja som nikdy v živote nesľúbil, že sa vzdám. Ja idem zabehnúť v Košiciach 30. maratón, som 47. Ja som ani jeden nevzdal. A trápil som sa ako blázon. Toto nie je cesta vzdávať sa. Pánom Šimečkom napríklad vás bulvár odfotil, tam ste sa o tom nebavili? Čo to nechápete? To s kým chcú urobiť? S kým chcú bojovať proti Ficovcom? Však to je úplne jasné. Pán Kovačič, 26%, 25,9% ľudí v tejto chvíli chce voliť, nevie, koho bude voliť. Mám pre nich recept. Modrých, lebo ten hlas neprepadne, ale vystúži naše civilizačné politické formácie. Proreformné... Pán Truban, to stretnutie nebolo o vzdávaní sa? Ja som na tom stretnutí nebol. Čiže sa neopýtajte, ja som tam bol. Presne tak. Pýtal som sa. Ste sa ma to neopýtali. Ste povedali, že nie, ak som dobre pochopil. Ste sa ma nepýtali, o čom bolo to stretnutie. Lebo v žiadnom prípade sa nevzdáte. To bol obed, v rámci ktorého niekde v polovici sa ma pán Šimečka veľmi inteligentným spôsobom opýtal, či zvažujem aj takéto alternatívy. Ja som mu veľmi civilizovaným spôsobom povedal, že teda to je absolútne absurdná ideá a veľmi dobre sme si porozumeli, porozprávali. Pán Truban, pomohlo by vám vlastne, keby sa vo váš prospech pán Dzurinda vzdal? Máte o to záujem? Snažíte sa o to? My sa pozeráme na seba, ja nechcem teraz pozície nejaké silnejšie strany tlačiť. Či sa tlačiť. O to snažíte? Pozrite, máte tu aj pána Dzurindu vedľa mňa. Ja si myslím, že... Pán Dzurinda už odpovedal. Poviem vám to ináč, že vidíme to aj na prieskumoch, že ľudia, možno z toho demokratického spektra, sú trošku demotivovaní. My sa snažíme, my chceme, náš cieľ je to, aby tu Robert Fico nezostavoval vládu. Chodíme, presvedčame aj presne týchto nerozhodnutých, ktorých naozaj je veľa. Chodíme, presvedčame, postupne aj rastieme. Myslím si, že dokážeme v tých voľbách zohrať potom súboj s Robertom Ficom o to, kto vyhrá tie voľby, aby on ju nemohol zostavovať.
Samozrejme, keby ja, to je osobný, možno nepoviem priamo na pána Dzurindu, ale všetky, aj iné strany, ktoré keby povedali, že poďme tuto spoločne a nehľadíme na politiku, že dodržujeme to, čo sme možno, s čím sme možno zakladali tie strany, tak to teraz spravíme. Myslím si, že by to veľmi nakoplo aj voličov, aj celé tie demokratické strily, ale hovorím, že frustrácia by sa zvýšila. V nedeľu som si to vyskúšal v Banskej Bystrici. Tam boli voliči a fandovia aj PSK. Sa ma opýtali, pán Dzurinda, čo sledujete svojim úsilím? Ja som povedal, sledujem to, aby sme sa dostali do parlamentu, aby progresívne Slovensko malo spojenca, s ktorým sa bude buď dať vládnuť, alebo odolať Ficovi. Ešte ani som nedokončil odpoveď, zaznel spontánny potlesk. Dobre, v každom prípade dôležité je, s kým sa politici stretávajú, lebo všetci hovoria, že majú plné námestia a všetci s nimi súhlasia. Poďme teraz ale k pánovi Druckerovi. Toto o vašej strane, Hlas momentálnej, hovorí favorit volieb a favorit na premiéra. Základom úspešnej vlády je spolupráca Smeru a Hlasu. Bodka, nemôžem nič nepovedať. Súhlasíte? Pozrite, my sme veľmi jasne povedali, že pre nás je každý konkurent. A hlavne strana Smer je pre nás konkurent. My chceme mať čo najlepší výsledok. Ľudia rozhodnú. Ja si myslím, že máme... Dobre, možno sa len postavte prosím k tomuto konkrétnemu výroku. Základom úspešnej vlády je spolupráca Smeru a Hlasu. Je základom budúcej vlády je zostavenie stabilnej vlády, ktorá bude mať obsahové prekrytie čo najstabilnejšej vlády. O tom, kto to budú, ako budú, rozhodnú ľudia 39. Nerozhodujú len o vláde. Zvyknem hovoriť, že rozhodujú o vlastnej budúcnosti, vlastných životov. A platí to, čo sme si povedali do volieb. Máme skoro 3 týždne. Je tu veľký počet ešte nerozhodnutých voličov. Ja som presvedčený, že najlepšou ponukou je reprezentácia Petra Pellegriniho na premiéra, čo znamená vyhrať tieto voľby. Stále som o tom rovnako presvedčený, ako je presvedčený, povedzme, kolega Mikuláš Dzurinda, že chce zabojovať. Už som myslel, že povie, že druhou najlepšou je Devina. To je moje číslo, ktoré treba kružkovať. Ďakujem. Všetci traja vieme, teda všetci štyria vieme, ktorí tu sedíme, že na niektoré otázky mi strategicky nechcete odpovedať, ale moju úlohu je sa ich naozaj opýtať. Vy ste hovorili o obsahovom prekryve. Tie strategické podniky by sa vám asi najľahšie kupovali so Smerom, nie? Ani sa mi nepáči celkom zrovna toto vaše slovo, viete, trošku tej sugestie kupovali. Je úplne prirodzené, že máme svoje priority každá z tých strán. My sme ich jasne predstavili. Chceme do tých debát ísť. To znamená, že ľudia rozhodnú, rozdajú karty. Použijem slovo, psou povinnosťou politických strán je sa pokúsiť zostaviť stabilnú vládu, ktorá bude riešiť Dobre. Problémy ľudí. A keď to bude so Smerom, tak Tomáš Drucker nebude dávať nohu do dverí a nebude hovoriť, ja odchádzam, lebo so Smerom nechcem vládnuť. Ja som vám povedal, že snažíte sa ma dotlačiť nejakým vedľajším témam. Ja naozaj nemám na jednej strane ani krvavé oči, ani klapky na očiach. Prvorada pre mňa je dohoda o programe, o obsahu. A to, kto bude potenciálnym partnerom, rozhodnú 39. Toto nie voliči. Je úplne vedľajšia téma, aká bude budúca koalícia. A viaceré strany sa navzájom vyhraňujú a ľudia sa na ľudia to neustále pýtajú. Ľudia môžu dať hlas strane Hlas a môžeme naozaj byť jediní, ktorí tu budú vládnuť. Ešte možno jeden výrok Borisa Kolára. Je to konkrétne k vašej strane z tejto nedele. Poďme sa na to pozrieť, čo hovorí o budúcej koalícii. Keby bol pán Šimečka jeden z členov koalície, by som s tým problém nemal. Ak by mal byť premiérom, by som s tým problém mal, lebo by si presadzoval veci, ktoré by sme my neboli ochotní nikdy podporiť, tým pádom by som do tej vlády nevstúpil. S týmto by ste sa ako vysporiadali? No jednoducho, to sú také predvolebné reči, naozaj špeciálne aj z úst Borisa Kolára. Podľa mňa, poviem zase na nás, Progresívne Slovensko, my práve preto, aby tu vznikla nejaká dobrá, stabilná vláda, ktorá krajinu posunie dopredu, nedávame žiadne červené čiary, nevylúčujeme ľudí z nášho spektra, dopredu si nehovoríme, že za takýchto podmienok, aby tu niečo pokojné, kľudné, stabilné dokázalo vzniknúť, čo naozaj aj naštartuje našu ekonomiku, ako sme sa to o tom bavili a udrží nás hlavne pro západnom svete. Stabilné by mohlo byť napríklad to, že by ste sa s Hlasom dohodli, že Peter Pellegrini bude premiérom a bude s vami v koalícii. Tak či je niečo takéto možné? Pánovi Kolárovi by sa to zjavne páčilo. Ja som vyjednával veľmi veľa vecí, či už aj v súkromnom sektore, dokonca aj v politike a viem, že najhoršie na preto vyjednávanie je niečo dopredu hovoriť, niečo cez médiá odkazať. Keď ja vidím, že niekto niečo hovorí cez médiá, úplne viem, že to nie je ani úprimné. Je to hra na voličov, špeciálne pár týždňov pred voľbami.
iné veci potom rozprávajú tí ľudia, keď sa s nimi bavíme takto. Takže ja si myslím, že cesta na to, aby sa tu politika ukludnila, tak to treba robiť. Ukázalo sa aj v minulosti, že ja neviem, Andrej Danko s Belom Bugárom asi nikto sa ich ani nepýtal, či by išli spolu a išli a bolo to tak, možno budeme prekvapení, možno Smer pôjde s progresívnym Slovenskom a všetci to budeme akceptovať. Ale nie je to veľmi pravdepodobné. Zatiaľ ako nebolo pravdepodobné, že pôjde Bugár s Dankom? Dobre, pán Zurinda, uzavrime to ešte vami, lebo nedávno som počúval teda nielen Ivetu Radičovú, ale aj vášho ďalšieho ex-kolegu, bývalého ministra práce, Ľudovita Kanika, ktorý sa vlastne vo váš prospekt vzdal v 2002. Všetci si to pamätáme, predseda demokratickej strany teda odstúpil, vy ste sa dokonca podielali na finančných nákladoch kampane demokratickej strany a pán Kaník sa stal neskôr ministrom. A on hovorí, že vlastne to vzdávanie sa má najväčší zmysel v poslednom okamihu pred voľbami. Takže je vylúčené, že sa v predvolebnej debate vzdáte? Je to absolútne vylúčené. To popiera akýkoľvek zmysel politickej súťaže. No tak prečo máme takú legislatívu? Pán Kaník to urobil. No ale urobil to pán redaktor. Dobrovoľne, ja som to ani netušil v tom týždni. Chápete to? To, že sme sa mali podieľať na jeho financiách, mi nič nehovorí. To, že sa stal ministrom práce po tom mojej vláde, on netušil. Chápete to? Rôzne strany hovoria o tejto príhode, ale rôzne veci, ale nie je to až také dôležité, je to ďaleká história. Ale ja som pri tom bol a ja si to veľmi dobre pamätám. Aj pán Kaník pri tom bol. No ale mne skoro oči vypadli na tej obrazovke, keď to povedal. Hoci mi Mikloš signalizoval, že sa stretli, že možno také niečo urobí. V každom prípade? Ale to je úplne iná káva, keď to niekto urobí dobrovoľne. Viete, Eduard Kukan, všetci si mysleli, že bude prezident. Videl som, že kandiduje Mikloško, že kandiduje Butora. Vedel som, že to je nebezpečné. A mi ani nenapadlo povedať niekomu, aby odišiel zo súťaže. To kde sme sa dopracovali, pán Kováčič? V každom prípade to zhodneme sa. To preto sme chceli 17. november, aby sme sa vylučovali a hlavne my z demokratického civilizačného okruhu. Pán predseda. My sa máme navzájom vylučovať? Vy ste išli do politiky sa vrátiť s tým, že idete zjednotiť. Ale veľkú stranu. Vedia to. Nepodarilo sa. Tieto otázky sú logické. Takže uzavriem to len poslednou. Absolútne sa všetko vo mne búri. Hlboko sa mýlite. To vám nedáva elementárne právo niečo také urobiť. To, že sa mi nepodarilo niečo, čo som si vysníval. To mi bráni? To je handicapom? Nebráni. No ja vás len konfrontujem s tým, čo ste chceli ešte pred pol rokom. Ale dovolte mi poslednú otázku. Ja vás počúvam neobyčajne pozorne. Hovoríte, pletiete hrušky s jablkami. Jedna vec sa mi nepodarila, ale to nie je diskvalifikáciou, že keď som si vyzbieral s mojimi druhmi 13 000 podpisov, ja legitímne som sa prihlásil. Interpretáciu tohto zmeneného cieľa už nechám na divákov, len mi dovolte poslednú otázku. Vzhľadom na to, že pán Kaník hovorí, že najväčší efekt to má naozaj tesne pred voľbami, to sa asi zhodneme, že vtedy sú najväčšie pozornosti sústredené na tých ľudí. Takže keby ste to náhodou aj išli urobiť, tak mi to z taktických dôvodov nepoviete. Pán Kováčiš, jak vám to mám povedať tak, aby ste to zobrali vážne? Vy ma poznáte nejaký piatok. Mám tendenciu blufovať? Vylučujem to, chápete to? Modrý most Híd sa 30. septembra zúčastní parlamentných volieb a prosím dôverov občanov čo najväčšiu dôveru. Hulk! Ďakujem páni, že ste dnes prišli do Markízy. Ďakujem. Z dnešného Na telo plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v utorok o 14. na životu na TV novinách alebo si nás nájdete v archíve a na podcastoch. Príjemné popoludne ešte.